Áno, nech sa nám v živote deje čokoľvek, aj keď tieto kôpky sú rozdelené na 4 kategórie, vždy tá pointa alebo ten zdroj je vlastne rovnaký. Nachádzame tú cestu k uzdraveniu, k očisteniu. Tá naša duša nikdy, ako keby v tom prvom pláne, nemala zapotreby sa cykliť na tejto zemi. Bolo to skôr ako keby taký experiment, ako aj na iných planétach, alebo nejaká vízia, misia priniesť niečo. Ale ten materiálny svet, alebo potom už ako sa aj tými inými vplyvmi iných bytostí táto zem poukladala, hej, alebo ako sa zostrojila so všetkým, čo nám prináša, tak sa nám tu vytvára aj tá ilúzia toho, že vlastne toto je všetko. Toto je všetko, čo máme, poznáme a je možné a existuje. A preto naše fyzické telo to aj je všetko, hej, pretože to naše fyzické telo by nebolo schopné prežiť teraz na inej planete iba tak, alebo proste vyskočiť nekonečno do vesmíru a tam proste si, ja neviem, otvoriť butik, hej, a fungovať. Takže to telo má tie limity a my sme viacej unikli do toho tela. To telo je veľmi dôležité, nechcem to nejako podceňovať alebo to nejako dehonestovať, ale ide tu o to, že vlastne to telo je našim nástrojom. A toto je dôležité pochopiť a čím ďalej viacej, pretože tie energie sa menia, zvyšujú a my celkovo sa s nimi kalibrujeme a už to, čo kedysi bolo platné, to, čo kedysi naši predkovia potrebovali k prežitiu, k fungovaniu, to už teraz netreba. Teraz sa to zase mení a zase keď možno naše právnučatá sa budú pozerať na našu generáciu, tak tiež budú pozerať, že wow, že to čo bolo. Hej, že zase oni budú potrebovať úplne nové kódy na to svoje prežitie, žitie. Čiže každá tá naša cesta, aby som aj povedala, že spočíva v takej tej jednote, ale tie formy tej cesty môžu byť odlišné, hej, či už v tom načasovaní, či už v tom prejave v tej forme, alebo v hocičom viac menej, hej, tých spojitostiach. Tu by som dala ešte taký odkaz pre všetkých, než si to rozdelíme do nejakej osobnej kategórie, že dôležité je mať tú odvahu v sebe, mať v sebe aj trpezlivosť, mať v sebe slobodu, zároveň vedieť lietať, ale zároveň sa vedieť aj zastaviť, nachádzať vlastne tú rovnováhu, ten balans a to nám ponúka energiu zrelosti. Treba pochopiť, kedy sme už pripravení sa na niečo pustiť alebo pustiť sa, keď už sme pripravení. Vnímať to svoje vyššie vedomie, vnímať aj tú škálu tej duše, že pochádza aj z iných inkarnácií a sú tam nabalené rôzne záležitosti a spomienky a otisky, hej, aj v tej našej bunkovej štruktúre, aj od našich predkov, ale aj od tej dušičky samotnej, ale tak aj tá naša dušička mohla byť v inej forme náš predok, že je tu možnosť znovu zrodenia, že je tu možnosť spájať sa s tým svetom, hej, vnímať to viacej posvetne, užívať si aj to telo, oslavovať ho pohybom, tancom a vnímať, že všetko má tie svoje cykly. Hej, že sme tu v takom ako keby vákuu plného všetkého a je to proste na nás, ako sa rozhodneme, ale otvoriť sa tým možnostiam. Pri tomto dnešnom veštení nenov sa ideme zamerať na emočnú rovinu kolektívneho vedomia. Rozdelila som to na viacero kôpok, čiže každý z vás si môže vybrať kôpku, kde ho to najviac volá, ťahá, kde cíti, že nejaký odkaz k nemu prichádza. Skúste sa na to naozaj nacítiť, lebo toto veštenie pôjde zo srdca. Hej, není to z hlavy, z logickej mysle, z pragmatickej mysle, ale naozaj zo srdca a bude sa to dotýkať pravdepodobne teda aj vášho srdca. Takže tu by som povedala, že ešte aj predtým, než nejakú kôpku si vlastne vytiahnete, tak skúste sa tak ako keby aj rozdýchať do svojej srdcovej oblasti, do srdcovej čakry, trošku rozprúdiť, možno sa aj chytiť tak dlaňou za svoju hruď, za svoje srdiečko, navnímať sa, ako sa tam cítite vnútri, hej, alebo dovoliť, nech ten odkaz sa vám zobrazí v jasnosti a ľahkosti. Takže vyber si kôpku, keď si už pripravená a ideme na to.
A tí z vás, ktorí ste si vybrali kôpku číslo 1, tak odkaz pre vás je následovný. Tu sa mi zobrazuje, by som povedala, že veľmi taká pozitívna, optimistická energia po znovu zrodení, kedy vlastne, ako keby je tu veľmi veľa kariet, ktoré zobrazujú, že vo vašom vnútri prebýva vďačnosť a zároveň je tam ako keby oslava života, že ste vďační a velebíte si svoj život vlastný, život na tejto planéte. Je tu energia kria, ktorá zobrazuje príliv novej energie, obohatenie, spojenie sa sami so sebou ako s priateľom, s priateľkou. Zároveň je tu aj dozretie, pochopenie určitých lekcií, úžasný pocit úspechu z toho, kde sa nachádzate na svojej vlastnej ceste. Je to ako keby zobrazené, že už prestávate kompromisovať seba s ostatnými ľuďmi, ale naozaj uprednostňujete svoje pocity a svoje vnímanie. Samozrejme, bola to určitá cesta doteraz, kým sa človek tomu takto dopracoval, ale vy ste sa na tej ceste znovu zrodenia stali teraz úplne že novým človekom. A ja by som povedala, že táto energia je skvelá na to, aby ste iba ostali viacej ešte v tej vďačnosti a tak si to so sebou ako keby užili. Sa mi zobrazuje aj hravá energia a môže vám prednikať úžasný pocit šťastia, radosti, taký ako keby trblietok, že sami vlastne žiarite. Ste uvoľnení v dôvere, v takom vnútornom uvedomení, že vlastne tá vaša duša je prvotný zdroj vašej energie a vlastne aj posledný, kde sa budete navrácať. A už vidíte pod povrch toho ľudského ega, pod povrch ľudskej masky a velebíte viacej tú duševnú pohodu, tú duševnú rovnováhu a duševné šťastie, než nejaké hmotné, materiálne, vonkajšie formy. Samozrejme, keď človek vychádza z toho duševného šťastia a pohody, tak potom sa aj tá realita fyzická tak môže zobrazovať. To ako keby taký bioprodukt, následok toho vnútorného nastavenia, ale najprv to začína na tom vnútornom nastavení, to je alfa omega. Na veľa kartách sa mi tu zobrazuje postava, ktorá hladí smerom hore do nebies. A to sa mi zobrazuje ako keby u vás, že môžete veľa snívať, veľa toho ako keby vnímať, ísť za hranicu toho, čo možno spoločnosť alebo aj vaša myseľ ešte donedávna si myslela, že je možné. Prekračujete to, čo je kvázi možné, lebo možné je všetko a posúvate tú latku stále ďalej a otvárate to svoje srdce, aj svoje vnímanie, aj svoje ako keby to tretie oko, aj tú korunu, čakru a aj celkovo takú tú expanziu, povedzme, vášho vnímania smerom hore ku nebiesiam. Ak sa aj hovorí, že sky is the limit, a u vás by som povedala, že sky is not even the limit. Takže ani ako keby tá obloha není limitom a môžete ísť ešte viacej za hranicu tej oblohy, toho vesmíru proste. Nech to už siaha multidimenzionálne všade. Tu sa mi zobrazuje, že váš pohár alebo váš tanier, povedzme, tá vaša energia je veľmi naplnená a plná hojnosti. Sami si so sebou nosíte svoje svetlo a tie svoje dary. A tu sa od vás teraz vyžaduje vlastne, keď ste takto aj nabití energiou a keby tak prenikáte, prekvitáte, aby ste to svoje svetlo šírili ďalej, aby ste ho zdieľali s ľuďmi, aby to nebolo iba o tom, že dobre, ja si tu svietím, idem si svoje a kašlem na všetkých, akože to si ani nemyslím, že tak u vás je. Myslím si, že je tam prirodzená pohnutka to aj zdieľať teda, a robiť niečo pre to ľudstvo samotné. Nemusia to byť nejaké svetaborné činy veľkolepé, ale stačí, že je to aj vaša tá energia, vaša samostatná aura. Tu si treba uvedomiť, že najviac vecí sa mení aj v tichosti, alebo kvázi v neviditeľnosti. Človek, čo má v nemi najemné energie, tak to dokáže aj vidieť, aj vnímať, ale veľa ľudí je trošku tak ako keby otupených, čiže nevie to hneď rozoznať, ale tie účinky sa dejú tak či tak. Čiže nejde iba o to, čo zdieľame ústne, hovorenie a písomne,
Lebo veľakrát ľudia môžu aj povedať všelijaké ako keby vstávať vzdušné zámky zo svojich slov a pritom ich aura a energia je úplne niekde inde. Takže tu je alfa omega najprv mať tú svoju energiu čistú, čo u vás sa mi zobrazuje, že ju máte, a vlastne s tou svojou bytosťou, s tou svojou prítomnosťou vlastne rozsievať, povedzme, tie plody alebo to svetlo zo seba ďalej. Nie je to o tom, že teraz iba idem zase nejak dávať nejaký overgiving, ale skôr je to iba o tom, že vyžarujem. Som ako taká baterka, povedzme, a vlastne každý, kto prejde okolo mňa, strávi nejaký čas so mnou, proste je v nejakom okruhu, kde sa môže inšpirovať mnou, tak cíti, ako to zlaté svetlo na ňo dopadá. Tu vám aj odporúčam nakoniec ešte ako viacej posilniť túto energiu. Môže, alebo ako si ju povedzme, že aj udržať, hej, lebo povedala by som, že toto je naozaj veľmi taký high peak, hej, že vysoký vrchol energie, akú ľudská bytosť aj môže mať. Takže tu by som iba povedala, že ako sa mi tu zobrazuje takéto šupítivé svetlo a veľa zlatej farby aj toho svetla, môžete si predstavovať pri nejakej relaxácii, meditácii alebo hoci kedy, keď sa vám dá, ako vlastne vás oblieva zlaté svetlo. Hej, úplne ako keby si predstaviť cez korunu čakru, cez vašu hlavu, cez to temeno, ako vlastne to zlaté svetlo preniká do vás a naplňa celú vašu bytosť. Aj tú fyzickú bytosť, aj obal vašeho ľudského tela a naozaj sa zapúšťa úplne do každého kútiku, hej, toho vášho obalu, tej aury, ale zároveň aj toho tela, čiže aj do prstov, do nôh, hej, aj do orgánov, a postupne sa nechať tým zlatým svetlom obaliť a kľudne to takto praktizovať, kľudne aj každé ráno, keď vstanete, alebo možno večer, keď máte väčšiu pohodičku. Záleží už na vás, že kedy si to viete rozoznať, že vám je to najlepšie, ale pravidelne táto energia bude ešte viacej sa ukotvovať a prenikať. A to je asi celé, hej, ostať v tej vďačnosti, lebo tá vďačnosť mi príde, že vám vlastne túto energiu primárne vytvára a užívať si to. Kto si vybral kvopku číslo 2, toto je energia pre vás. Tu sa mi zobrazuje. Dobre, začneme takých rôznych rovín, lebo je tu viacero kariet a viacero takých rovín, ale ten základ toho vnímam, že táto sa vám energia teraz odohráva na to, aby ste mali šancu si to vyčistiť. Hej, si to v sebe ako keby pozrieť sa tej pravde do očí, aby to mohlo odísť z vášho pola energetického. Presne takýmto spôsobom. Proste dať to zo seba von. Zobrazuje sa mi tu, že je vo vás potlačená energia ako taká, hej, živá, a zároveň aj v tej mentálnej mysli môžu prebiehať boje vnútorné, hej, že jeden hlas medzi druhým. Zároveň je tu nejaké bremeno, čo si so sebou nesiete, ktoré vás môže tlačiť. A to samotné bremeno vám ukazovalo alebo ukazuje nejaký smer v živote, že kade sa vydať, ale vy ste unavení už z toho, hej, že už ako keby nevládzete počúvať tie bremená, tie nánosy, ktoré vám riadia život, ale naozaj je na čase to bremeno zhodiť, postaviť sa v spriamene a ísť si to svoje. Zobrazuje sa mi tu aj projekcia medzi dvomi ľuďmi, čiže toto môže pochádzať aj zo vzťahov, či už romantických, alebo akýchkoľvek, kde vlastne projektujeme si seba navzájom. Hej, moje strachy si projektujem na teba, že to ty. A takáto projekcia je našim zrkadlom, hej, preto sa hovorí, že všetci sme si navzájom zrkadlom, aby sme hľadeli na seba, to je vlastne náš odraz. Či už je to nejaká časť nás, ktorá je nespracovaná, ktorá potrebuje byť videná, počutá, ľúbená, pochopená, prijatá, hej, tam sú rôzne roviny, ale pointa je, že tam tá časť vyskakuje. A veľakrát, to by som chcela povedať, lebo možno už viete, že sa hovorí, že sme si všetci zrkadlom, ale není to vždycky iba o tom, že niečo vidím na tom druhom a znamená, že ja to v sebe mám. Veľakrát to môže byť aj niečo, čo mi chýba. Takže poviem taký úplne laický príklad, ktorý sa dá predstaviť a ktorý možno ľudia si až tak ešte neuvedomujú všeobecne. Povedzme, že vidím niekoho, kto je hlúpy.
a teraz proste ma to začne ako keby iritovať, hej, tá ľudská hlúposť. A neznamená to, že ja som hneď hlúpa, hej, že takéto zrkadlo sa mi zobrazuje, ale môže to aj znamenať, že vlastne mu aj závidíte, že je proste hlúpy, hej, že možno aj vy by ste vo svojom živote chceli byť niekedy hlúpy, hej, proste nevedieť toho toľko veľa, nevidieť to všetko, proste na chvíľku byť iba taký ako keby zrelaxovaný aj v tej nevedomosti. Alebo niekto je lenivý a vás to irituje. Neznamená to, že vy ste leniví, ale možno vám tá lenivosť chýba, hej, čiže ten človek vás tým ako keby provokuje. No a samozrejme, že sú tu potom aj tie zrkadlá, že na niekom vidíte niečo, čo naozaj aj vo vás. Môže to byť ako keby negatívne aj pozitívne, tie emócie alebo to videnie toho zrkadla, to už je na vás. Každopádne je to ako keby takou bránou, takým kľúčom k vašemu pochopeniu, čo sa vo vás odohráva teraz. Že ako keby viete si to aj sami navnímať, ale cez tú projekciu, cez to vnímanie v tom okolitom svete, čo vás irituje, tak hneď sa zbadať a zvedomiť si to, toto sa týka mňa, hej, momentálne, lebo to vidím, lebo to vnímam, takže ak sa nechávam obklopovať nejakými negatívnymi správami, čo je vo mne negatívne, hej, kde vlastne ja bojujem sama so sebou, kde sa ja potláčam, kde si nosím ja tie bremená, kde nie som ešte slobodná. Lebo tu sa mi zobrazuje, že ako keby vy sa držíte v tej svojej vlastnej klietke a tá klietka je pritom otvorená, hej, že vy môžete hocikedy vlastne vzlietnúť a byť slobodný alebo slobodná, ale vy sa tam ešte udržujete, lebo emočne vás to vlastne drží v tom. Tu je dôležité, že potrebujete si vybudovať alebo aktivovať solar plexus, 3. čakra, odvaha, vnútorná sila, osobná sila. Reálne proste každý deň sa zameriavať na tú na tú oblasť pupku vášho brucha. Predstavovať si kľudne žlté, žiarivé svetlo, kľudne ako keby slnečnú energiu a dovoliť si, nech to vami preniká. Potrebujete tú vnútornú silu naozaj zaktivovať, aby do toho emočného pola mohla prísť harmónia, rovnováha, pokoj, vyrovnanosť. A zároveň ešte posledná vec, viacej sa hrať. Otvoriť sa svojmu vnútornému dieťaťu, prijať to svoje vnútorné dieťa a otvoriť to srdce radosti. Hej, takej tej radosti kvázi bezdôvodnej, že sa proste tešíte a keď sa niekto opýta, čo sa tak tešíš, hej, tak nemusíte mať na to dôvod, proste prišla na vás energia radosti, tak proste tú radosť cítim. Môžete to nachádzať samozrejme viacej aj v prírode, možno byť viacej so zvieratkami, a viacej vnímať to stvorenie tohto života, Boha v tej prírode. A odpočinúť si. Hej, mali by ste veľa času tráviť v prírode, kľudne ísť pri nejaký strom, oprieť sa oňho, alebo ísť do nejakú lúku, lahnúť si, pozrieť si nejaký západ slnka, východ slnka, pozorovať vtáky. Naozaj ako keby mať také nastavenie, že nič nemusím, iba proste som a kalibrujem si tú silu naspäť. A viacej sa tak hrať s tým. Hej, že aj keď je tam toho veľa potlačeného alebo bojujete, ale máte tie bremená, zobrať to s takou hravosťou, nie teraz, že je tam toho toľko, nechce sa mi a paralizuje ma to, ale skôr tak, že dobre, poďme na to, proste idem to zmeniť a idem sa s tým hrať, možno to zobrať viac ako humor zo začiatku, aby vám to pomohlo v tej ľahkosti a dýchať. Tu je dôležité dýchať, cítiť ten vzduch, cítiť tú slobodu, roztiahnuť svoje krídla, roztiahnuť tie ruky, môžete ísť niekde inak aj na turistiku, niekde do hôr, vysoko. Možno vám to aj pomôže, že byť, alebo na nejaký výhľad, byť niekde vysoko a vidieť tie veci z vyššieho nadhľadu a pustiť to hlavne. Hej, lebo sa to deje pre vás, aby ste sa toho zbavili. Není to žiaden trest, ani žiadne ako keby náschvál. Je to iba znak toho, že už je čas sa z toho zbaviť, pretože si zaslúžite slobodu, zaslúžite si tú harmóniu, pocit tej hravosti, aj to vaše dieťa, aby mohlo byť šťastné vnútorné, a aby ste si ten život dokázali viacej vychutnať. Kôpka číslo 3, toto je odkaz pre vás. A tu sa mi zobrazuje, že ste sa dlhšie mohli v živote držať v vnútornom takom sebaovládaní, a možno v nejakej disciplíne alebo celkovo v nejakých normách, formách
ako zostať stabilný, hej, v tej mysle, že ste si vybudovali nejakú tú štruktúru, ako by čo malo vyzerať, ako by čo malo byť. No ale teraz sa to rúti. Teraz sa mi to zobrazuje, že vlastne to vaše srdce, že toto bolo vybudované v tej hlave, nejaká osnova, ktorej sa idem držať, ale vo vašom srdci, vo vašom byti, tá vaša duša túži po dobrodružstve, túži po hojnosti, túži po expanzii, po neobmedzovaní sa, po otvorení sa. A zároveň sa tu žiada od vás aj trpezlivosť, pochopiť, že všetko má tie svoje nejaké cykly a nejaké tie fázy. Není vždycky všetko iba o samotnom vrchole alebo o samotnom páde, ale medzi tým sa nachádzajú rôzne tie fázy toho vývoja. A takisto je to vlastne aj s vami, aj s tou vašou situáciou, s vašim životom, aj so vašou energiou samotnou ako takom. Tu je dôležité, aby ste si to hlavne zvedomili. Hej, zvedomili si, kde vlastne v tej mysli sa držíte nakrátko, kde sa držíte ešte v nejakom zviazaní, v nejakom obmedzení, v nejakých tých hraniciach a dovolili si cez to vedomie to vlastne otvárať a viacej expandovať dopredu. Môže aj tá energia pôsobiť ešte ťažko, hej, by som povedala, že to na takom rozhraní. Takže tu odporúčam dopriať si aj kľud, dopriať si odpočinok, dopriať si naozaj, že ten čas v takom tej trpezlivosti, čakaní, spočinutí, kľudne aj viacej ležať, oddychovať, spať, aby ste si dovolili vlastne tak roztopiť vnútorne tam také tie skamenele alebo také až železné, tie ohraničené presvedčenia. Pomôže vám k tomu aj láska, samotná vaša liečivá energia lásky, láska k sebe samému, samej. Je to taká jemná energia rúžová, hej, ktorá vlastne vám pomáha ísť do toho zmäkčenia, do tej jemnosti, do tej otvorenosti. Môžete sa viacej obklopovať aj nejakými kvetinovými esenciami alebo rúžovou farbou, nejakými možno šperkami, kameňmi, minerálmi drahými. Niečo, čo vám tak pripomína a ukazuje krásu toho života v tej nežnosti a ľahkosti. Zároveň sa mi tu zobrazuje, že vlastne teraz tá energia, ktorá je vo vašom, povedzme, že srdci alebo na emočnej úrovni, nachádza vlastne rovnováhu, hej, že dlho to nejako bolo, teraz to chcete nejako inak a ono sa to tam vlastne kalibruje. A na tú kalibráciu je dosť dôležité, aby ste boli v tom pokoji, aj v tom spočinutí, aj v tej relaxácii, v tom oddychu, aby sa to vlastne mohlo stať, lebo všetko začína na tej energetickej úrovni, no a potom sa to postupne dostáva, no záleží ako človek vníma emócie, niekomu to ide skôr cez emočné pochopenie, niekomu cez mysel, niekomu cez, nejaké vnemy vnúknutia. Čiže to už by som povedal, že je veľmi individuálne u každého, ale pointa je, že potom do toho fyzického tela to dochádza ako do posledného a to fyzické telo má svoje kapacity. Hej, tá naša duša, povedzme, že je bezhraničná a putovala, bude putovať ďalej, ale to telo proste sa raz narodilo a raz aj skončí a funguje ako taký mechanizmus. Čiže dá sa s tým telom pracovať, ale proste sú tam určité obmedzenia. Takže dovoliť tomu telíčku, aby to v kľude mohlo kalibrovať, aby sa všetky tie procesy, ktoré v našom tele fungujú, mohli dať do tej rovnováhy, do toho pokoja. No a zároveň zobrazuje sa mi tu aj vnútorné dieťa, otváranie svojho srdca radosti, čiže viac sa otvoriť radosti života, oslavovať život, uctievať si ten život na tej zemi, pochopiť, že tu nebudete večne, hej, v tejto inkarnácii a vlastne vy ako keby využiť alebo vnímať svoju múdrosť, ktorú ste doteraz nadobudli počas života a otvoriť sa nej, hej, prestať byť ignorantom svojej vlastnej múdrosti a vlastne tú múdrosť ako keby sa ňou viacej tak infikovať vnútorne, hej, že nech tá múdrosť vás vlastne riadi, ale taká tá vyššia múdrosť, hej. A môžete sa o to deliť aj s ostatnými. Zároveň je to aj Archaniel Gabriel, ktorý prináša do života nádej, intuíciu. Je to skvelé na tieto nové začiatky, na takú očistú, presne na ten presun, hej, medzi tou energiou, ktorú ste mali predtým, ktorú máte vlastne teraz. A zároveň je tu aj čakra solaru plexu, tretia čakra, vaša vnútorná sila, osobná sila,
čiže prebúdzať tú svoju silu. Ale ešte predtým, ako začnete naplno aktivovať, tak by som povedala, že si treba oddychnúť, ale aj tým samotným oddychom tá sila postupne začne sa vám navyšovať a naberať na obriadkách, lebo vlastne dovolíte jej mať priestor. Hej? Čiže není ako keby hanbou sa na chvíľku stiahnuť do nejakého úzadia alebo na chvíľku proste naozaj si dopriať ten odpočinok a nevnímajte to tak, že ste teraz, neviem, leniví alebo prokrastinujete, ale vnímajte to ako aktívnu súčasť vášho bytia a vášho života, že to potrebujete. Tu sa mi tá energia zobrazuje hlboko ďaleko až do minulých životov, do minulých inkarnácií, čiže je to nejaká spomienka, možno aj kedy ste sa vlastne aj v tých minulých inkarnáciách museli držať nejaké štruktúry a niečo muselo byť dané, možno vtedy to bolo dôležité na prežitie, ale tu treba pochopiť, že už teraz žijeme v 21. storočí a možnosti sú nám oveľa viacej otvorené ako kedykoľvek predtým. Takže hurá, vydať sa na to nové dobrodružstvo a dovoliť si žiť v tej hojnosti. A tú hojnosť vnímať aj vo svojom vedomí, aj vo svojom tele, aj v svojich emóciách. Prestať sa krčovito držať, toto je moje, toto je tvoje, tu na toto, hej, že nemať taký ten krč proste tej kontroly, ale pustiť to a dovoliť si vlastne, alebo dovoliť aj tomu vesmíru, nech vás prekvapí, nech vám prináša okamihy plné zázrakov. Aj keď možno neviete presne, čo to bude, ako to bude, ale to je to, že vy to máte teraz pustiť, hej, tú potrebu tej kontroly, aby vlastne, áno, aj ten vesmír, aby vás mohol prekvapovať, aby ste sa mohli radovať a tešiť a oslavovať, ale preto, že vás to chce uzdraviť na všetkých tých úrovniach, čiže hurá do tej expanzie, ale ešte predtým, ako budete expandovať, tak si dobre oddychnite. Kvapka číslo 4, toto je odkaz pre vás. Tu sa mi zobrazuje, by som povedala, veľmi zaujímavá energia a krásna cesta, ktoré sa vám otvára, alebo je vám už aj otvorená a budete na nej ďalej pokračovať. Zobrazuje sa mi tu veľké otvorenie korunnej čakry, 7. čakry. To znamená, že k vám môžu prichádzať veľké uvedomenia o sebe samom, ale aj o živote ako takom. Naozaj, ako keby si majstrujete nejakú poslednú, alebo respektíve nie, že poslednú, ale ako keby si majstrujete určitú oblasť svojho života a príde mi, že je to taká oblasť pochopenia seba samého, hej, seba samej, kde vlastne už púšťate a odpútavate sa od všetkého, čo vám prestalo slúžiť, tomu vášmu vyššiemu poslaniu a idete za svojimi snami. Vyslovene už ste na tej ceste, ale to vaše srdce vlastne potom to aj volá, kričí, hej, toto ono chce. Takže pokračujte na tom kľudne aj ďalej a sústreďte sa hlavne na to. Ja by som aj povedala, že vy už taký ten svoj kompas máte, hej, že nepotrebujete ani nikoho počúvať, lebo sa mi tu zobrazuje aj rebelská energia, kde vlastne sami si svietite na tú cestu svojho života, sami ste si tým sprievodcom, tým lídrom, tým svetlom proste, ktoré idete následovať. A aj po tej ceste by ste sa tak mali vydať, kde vás to vlastne volá, kde vás to ťahá. Tým, že to vedomie je veľmi otvorené, tak by som aj povedala, že tá logická myseľ až tak nešrotuje, hej, až tak vás nebrzdí. A po prípade, ak ešte niekoho aj hej, tak ešte viacej sa otvorí tomu vedomiu a tomu vnímaniu, tej intuícii, tomu riadeniu. A vyslovene sú to až také ako keby impulzy, hej, že tu nacítim niečo ma tu volá, niečo ma tu priťahuje, niečo sa tam odohráva, proste niečo tam mám prežiť. Môžete si to aj predtým ešte trošku tak pozrieť aj v meditácii alebo takej vizualizácii, hej, čo to s vami robí, tá vízia, tá predstava, ako to na vás vplýva, ako s tým reagujete. Zároveň, aj keď to vedomie je otvorené a vy tak rebelsky sa vydávate po tej ceste a idete si za tým svojím, chce sa od vás, aby ste ešte viacej tak plynuli s tým prúdom.
aby ste naozaj tie veci, ktoré už neslúžia, nechali iba tak ísť, iba tak odplávať. Prestali sa vyrušovať vonkajšími vplyvmi. Hej, chápať ako keby, že tie vonkajšie vplyvy nemám častokrát pod kontrolou, ale čo ja môžem s tou svojou slobodnou vôľou a svojim nastavením, so svojou energiou ovplyvniť, je to moje vnímanie. To je celé, čo ja dokážem ovplyvniť. Ako ja vnímam tie veci, či to vnímam z pozície strachu, alebo z pozície lásky, z pozície odvahy, z pozície otvorenosti, alebo sa uzatváram, obmedzujem. Čiže tieto roviny si ako keby preskúmať a naučiť sa s tým plynúť a plávať, hej, v tom prúde. Môže sa to vyvíjať, môže sa to aj meniť, je tu karta aj prielomu, hej, kedy vlastne to vaše staré ja sa už roztriešťuje, rozbíja, aby to nové ja mohlo sa znovu zrodiť alebo povstať, by som povedala. Po prípade by som to ešte aj tak opísala, ako keď šúpeme cibulu, tak vlastne ideme do toho jadra. Čiže nejakú ďalšiu vrstvu vás ste teraz ošúpali a idete do toho jadra ešte hlbšie k sebe samému. Čo by som povedal, že veľmi nádherné, príde mi to ešte viacej ako taká skôr duševná energia, než nejaká iba pozemská. Ale to je to primárne, lebo tá naša duša vlastne si zobrala toto telo na nejaký čas, aby mohla tvoriť, spolu podieľať sa, hej, na tomto živote, na tomto svete, aby ste si vy ako ľudská bytosť mohli niečo zažiť, ale bez toho by to teda nešlo. Takže toľko k tomu, aj sa mi zobrazuje naozaj, už ste ako keby v takomto leveli, že už treba iba posledné nejaké malinké pucločky, nejaké malinké škriepky doladiť a idete proste za tým svojím, čo chcete. Tu aj keď môžete niekedy vnímať, že vnímate veci odlišne, inak než spoločnosť, alebo ste možno mali aj predtým nejaké iné sny, hej, ktoré sa možno týkali aj nejakej osoby, nejakého romantického vzťahu, tak a je tomu napríklad už koniec, hej, že možno to nevyšlo, ako ste si predstavovali, ako ste snívali, ale to teraz nie je dôležité, lebo dôležité je, že sa máte od toho odpútať a ísť si ďalej to svoje. Hej, ten váš život je tu stále pre vás, je stále aktívny, stále vás volám, tie sny ešte stále máte, nehliadiac na to, kto v tom vašom živote je, alebo není. Lebo primárne v tom vašom živote ste vy sami, ako svoja duša, ako svoja persona a ako tá cesta, ktorá proste sa možno vybrala ešte predtým, než ste sa úplne narodili, ale teraz po nej začínate kráčať. Tu si treba aj uvedomiť, že tá cesta není o nejakom cieli, hej, že dobre, keď už tam budem, tak toto je ono, ale u vás tá cesta je o každodennosti. O tom každom jednom dni, hej, že počas toho každého jedného dňa je to pre vás ako taký mystický zážitok. Je to pre vás pozdvihnutie tej vašej duše. Čiže nečakať na nejakú dokonalosť alebo na ten cieľ, že keď si naplním ten sen, bude to vyzerať takto, ale skôr je to o tom, že každý deň sa vybrujem, hej, alebo sa nalaďujem, sa vnímam, sa nastavujem na to a som v tom už som v tom a vlastne iba každým dňom sa to, povedzme, že navyšuje, prehlbuje, integruje, vyčisťuje, vyjasňuje a vy vlastne pokračujete ďalej. No takže tu by som povedala, že aj viacej toho netreba, lebo to vaše vedomie má vás riadiť, takže počúvajte ho, môžete viacej aj meditovať, viacej sa sústrediť na tú oblasť toho temena hlavy, dovoliť takému bielemu, fialovému svetlu, aby vám tak prenikalo cez tú hlavku. Ale hlavne sa mi tu zobrazuje to biele svetlo, môžu tam byť nejaké odblesky, záblesky, fialové, možno nejaké tmavo-modrej, indigovej, ale hlavne to biele svetlo, to je úplne, že alfa omega teraz.